Počúvate Maximum muziky Európy 2. Ahojte, 20. februára čo robíte? Že budete na Donovaloch úplne perfektné, pretože tam budeme aj my v rámci Winter Bubbology Family Day. Počkajte. Trošku energie. Prečo sa oplatí dobehnúť? No jednoznačne samozrejme kvôli čaju, ale aj kvôli iným veciam. Malo by byť kopec snehu, takže bude brutálna guľovačka, potom prekážková zimná dráha, zimný beh, big jump a iné vychytávky. Špeciálne sa tešíme na afterparty Európy 2 s hlavnou hostkou, alebo ak chcete hviezdou komplet celého dňa, Darou Rollins. Prepačte, moje. To je moje, OK. 20. februára na Donovaloch ešte raz Winter Bubbology Family Day. Už si to dopí. Na zdravie.